Prejde alebo neprejde električka po novej trati v Petržalke do konca roka? Otázka, ktorú rieši intenzívne v týchto dňoch magistrát mesta, ale aj nejeden Petržalčan. Dnes bol na trati kontrolný deň. Čulý stavebný ruch, natiahnuté koľaje a stožiare pre trolejové vedenia takmer po celom úseku. Takto aktuálne vyzerá na stavbe električkovej trati v Petržalke. To, čo sa na začiatku tohto roka zdalo ešte ako nedosiahnuteľný cieľ, zdá sa, že sa do konca tohto roka splní. Prvá električka by mala prejsť úsekom Jungmanova Janíkov dvor do polovice decembra. Potvrdil to dnes po kontrolnom dni primátor Bratislavy Matúš Valo. Robíme všetko preto, aby ten sľub, ale aj to, čo máme v zmluve, aby električka stála na kolesách na tejto trati do konca tohto roku. Stavba, ktorá sa začala koncom novembra 2021, čelila od začiatku viacerým problémom. Ten najvážnejší nastal rok na to, keď boli práce na stavbe pozastavené na dlhých 5 mesiacov pre infláciu a nárast cien stavebných materiálov. Viackrát sa posúvali aj termíny jej dokončenia, čo pocítili hlavne Petržalčania, ktorí denne musia trpieť aj dopravné komplikácie. Prvá električka by mala prejsť zatiaľ bez ľudí do konca roka. Je to podľa vás reálne? V poslednom období, teda tu vidno hodne pracovníkov, tak snáď hej. Nemyslím si, že je to reálne. Očakával by som to skôr v januári, februári. Keď sa pozriem na tú trať, tak podľa mňa za ten mesiac a pol to nebude v takom stave, aby tá električka teda prešla. To, čo momentálne všetci v Petržalke vidia, je problém, že je tu toľko uzáver, že keď sa chcete dostať z jednej časti Petržalky na druhú, tak je tu asi 6 uzáver, kedy musíte to obchádzať. Niektorí ľudia sa nevedia dostať k svojim barakom, lebo 3 roky namiesto toho, aby sa to robilo na etapy, sa teraz robí všetko naraz. Aktuálne najväčšou výzvou na dokončenie trate je úsek pri moste Rusovska, kde je ešte stále obrovská jama. Táto protitanková stena bola jednou z najväčších prekážok pri výstavbe električkovej trate. Dnes ju presunuli takýmto žeriavom. Je presunutá približne 20 metrov odtiaľ. Je dôležité, aby bola pri mieste, kde aj približne kde bola. Ak električka prejde po novej trati do polovice decembra, práce na dokončení zastávok, osvetlenia a okolia budú pokračovať aj naďalej. A to až do polovice budúceho roka. Prví cestujúci by sa však ňou mohli previesť už v marci alebo v apríli. Ladislav Žigo, televízia Markíza.